prebieha menšie opravy. Buzna. Tak to na buz nejde. Stojem na babete. Aha, to je jednorýchlostné pôjde. Rozpolovať motor, keď niekto nepovolí radiaci auto. No ty koko. Teraz. Mal si tam dať vnútorný šesťran. Však je tam motor. Ale aj ten druhý. Však to tam mal dať Matúš, nie? A ako by si Pán radil elektrikár. potom? Dalo by sa radiť. No, pán elektrikár. Jak si Ticho to elektrikár. dovolíš? Ako šlak. Netreba žiarovku míňať. Vravel? Netreba žiarovku míňať. Zbytočný Matúš. Nie.
išiel tankovať? Aj dáme? Ja mám na večer, ak by náhodou. N2T. N2T. M2T. Daj sem, daj to hore. Nie, že ma zastrelíš tým. Daj to hore. Pusti do tohto benzín. A však idem. A vypláchnem to. No. Ešte trochu. Dobre? No na toho Simpsona. To si dám, ja. Žiadne také. Pán elektrikár. Také bublinkové, aha. Však Ako vylej to. skackaný benzín, čo chceš? Na čo? Ja to nechcem, na čo mi to bude? Tomáš, Tam máš smeťák. koľko si dával oleja? Neviem, to je koľko. Dosť. Tak aby mazalo. Daj tam 1 ku 33. Do koľko? Je tu 2,5, 5 litrov. Aj tá 6 litrov. 6 litrov máš 1 ku 40. To máš do 5 litrov. No daj. Odhadom. Kto má, že ten jede. To máš ten jeden. Mazaním nič nepokazíš. Možno len kluku, výfuk a iné veci. Ty si jebnutý. A nie, pomaly to tieklo. Tak budeš dymiť. Ty si jebnutý. Tomáš, kto má, že ten jede. Zo srandy, no. Ty si kokot. A ešte k tomu aj čistý. 54, 5. Daj sem. Daj sem. Odbor. Aj mne? 5 centov. Dávaj. Za 5 centov 5 litrov, dobre, berem. Tomáš. Aj Semo. Dobre. Tomáš, aj sem nejaké deci mi hoď. No daj, lebo ty si jak. Aj trošku N2Tčka môžeš. Paťo. A to bolo biele. Trošku N2T. Ale Tomáš, nechcem to zadrieť. Za 10 centov. Trošku, iba Tomáš, iba frkni. Nedám ti, ja mám málo potom, kurva, vy ste jak oný. A koľko si mi tam aspoň dal? 50 centov. Ja že nejako oných 8 deci alebo tak nejako 2 litre. 11:10, hej. To ešte tak málo hodín? No, ešte ani obed nie. Ja už chcete zamietať. Riadne. Riadne. Pôjdem za tebou.
alebo čo, lebo nešiel vôbec. Máš teraz aj? Mám, ale teraz ide zatiaľ. Mám aj sviečak, aj sviečku. Nevadí. Oče, odstavme. No, no. Vymeniť tú svietu. Skúsim, alebo neviem, či aj benzín. To je elektrona. Čo? To je sviečka. Na Nováckej zrejme sklamala svíca. Som kýval, odkýval. Hej. Čo trúbiš? Kurva, ale je horúca, au. Tak máš úplne Čo úplne? na piču dnes. Však ty si mi s nej uberal. Ale že máš prik veľmi, Tak si neuber. veľmi dlhú. Ja ti ho skôr do tačky ubral. Dobre. Čakaj. No, vidíš, všetci tak. Medzi ostatné spáleniny. Dobre, vyskúšaj to. Mám plný.
Výborne, ale už máte sviečky štvu. Čo? Že už máte sviečky štvu. A táto už aprovala od začiatku. Máš aj 400? Tyristor nemám so sebou. Nemáš? Nemám. Nie som vykladal, ale toto nebude tyristorom. Sviečak. A už tu mám len dlho závitové a na ten nemám sviečak. Počkaj, ešte tu mám v skrinke. Bye. Teraz ktorá? Vyskúšaj. Táto je studená. Historické stroje a opravovačky. Ešte od farby zelená kurník, ak to tam hrkalo. Brisk to je risk, čo ti poviem. Kúkal som sa na jednoho zakýval. Hej. Paťo, No. tento v aute nás kameroval, alebo má natočený mobil na nás. Hej. A teraz fakt bez srandy. Ej, čo točíš? Hej, a skoro mi výfuk vypadol. Hej, lietal. No. Vládol. Budeme vidieť. Uvidíme, ako povedal Slepý. Neviem, ale kýval nám.
Ako keby benzín nechcel dotekať. No, a taktiež ani veľa není tej nádrži. No volá, čo by som mal mať. Ale N2T nemám. Nadám mi, či má N2T. Aha. Skús mu zavolať. No, či bude aj počuť. A Rudno je ešte 10 km. No, 9 vidíš. Ilava je... Keď by chceš ísť do väzenia, tak to máš 50 km, ale na benzínku máš len 9. Len? Už teraz to hapruje, hlavne dolu kopcom. Čak, Hore to šlo pekne. Som aj ubral, pridal, pekne to išlo. My sme ešte 9 km od Rudna. sme pri tom motoreste. Pri motoreste. Kde je akurát? Kde si? Kde si? Ja mám takú menšiu poruchu. Dochádza benzín. Však cez Nováky, Lelovce. A však, lebo sme opravovali. Sviečku som odpálil a teraz som zistil, že ešte aj... Aj? Kde je? V Rudne už. Aha. Nech nás tam počká, my tam prídeme. Počkaj nás tam. Niekde len pri hlavnom ťahu. No tak na pumpu ideme aj my, lebo mi dochádza benzín a tým žičaš N2T. Dobre, no. No dobre, však čakaj, dobre, čau. Čo V hovorí? Rudne na pumpe je. Ide na pumpu? Je na pumpe. Rudne je na pumpe? Hej. Počkaj, ale musím spočítať financie. Počkaj, tu nejaký drobisk vidím. No hádam, že ja dojdem domov. Dobre, 50-70 eur mám. Taký motorkár ide. Počkaj, musím ju zatrúbiť. Počkaj, ja spočítam financie. Za euro 50 bude. A netrúbil si. Prečo si netrúbil? Prečo si netrúbil? Vidíš, ja som zabudol. No nič, budeme musieť nejako dojsť. Máš už teraz ide jak šlak. Čo do teba skôrne na žele, či čo? Nie. Nie. Ide dala prednosť. Dávala prednosť, no. Brzdila. Len tak schválne. Som vypol svetla a už to ide. Tak benzínu tam není najviac. Čakaj. Ale je asi potade to. No, plus minus. Majú ich volal. Ale natankujem pre istotu. Max, pačo, liter, viac nedávaj. Čo? Liter, viac nedávaj. Toto je nejaký zlý? Radšej, keď už radšej, aby si došiel. Hej. Dík. A čo si nás nepohúkol tu? No. Kokos. Ja som išiel za ním. Počkaj ma. Dolu kopcom. Do kopca išla pekne, ale dolu... Pomalu na 20, zasa išla na 35, potom zasa na 20, zasa na 35. Nie. Od Novák furt. A sviečka čo? Sviečky som menil v kuse. Prvýkrát sa mu to stalo, no už na Nováckému to haprovalo. No. My sme zabudli Ako som odbočiť- zapol svetla, My sme podotýkam. zabudli odbočiť na most. 2, 4, 6, 8, 10. Za Europade natankujem. No. Počkajte, keď to nakopnem.
Cipa, vole! Sviečka? Asi. Cipa, vole! Nemá tu takto novú sviečku. Iba staré mám. Tak ukáž nejakú. Daj slovo. Ja tu nemám žiaden vercajk. Á, šrofovak. Brísk. To je rísk, Paťo. Daj tam hendu brísko, daj tam z tvojej podložku. Vidíš, ja lekárničku nemám, ja ho lekárničku. Ja tu nemám techničák, Matúš. Tak ticho. Je to... Čakaj. Zašrofované. Neviem, že je hnutý. Mám doma 3 ďalšie. Čo keď si mal nahradný, si nehal? Nie, ja som kupoval, vieš, aby som mal pomaly každému 2. Aha. No raz potom, keď som dala, tak som ho nedala a vždycky mi ostalo. Aha. Nikdy nepadlo, že... Dobre. No, brzo zistíme, no. Ak dlho vydrží. Paťo, No? 5 miliónov kábel. No poď ty elektrikár. Čo? Pozrieť. No ty kokos. A ja nadávam, keď zapájam 2 káble. Ani bol. A tak je. Či nemáš? Skús kopnúť. Kajlik. Hádam nie. Kajlik je dobrý. No, ale točí sa dobre. Toto nebude chyba. Hore tečie? Paťo, vidíš ako to kvapka. To je samé N2 tečko. Aha. Však hovoril som, že treba to zahrkať. Kokot. Preto som musel najprv dať olej, až potom one. Má sa Lebo- zahrkať. No však ak kto si to mal pamätať. Počkaj, ešte na čo ma napadlo. Sice to možno nepomôže, ale úplne pritiahnuť na fetu, vieš. No? A? Ty koľko taký kudala.